Takže čaute, tu je Monky, dneska vás vítam u novej hry, ktorá má najviac rage. Úplne, môžete sa pozrieť na názov. Je to hra s blbým názvom. Ťažká hra, ktorá sa volá Mad Dex. Okolo toho práve krúžim, si to môžete všimnúť. Moja tvár tam krúži. Ale nevadí. Dobre, čo si vyberieme? Shield alebo Barrier? Shield, Barrier, City, Shield, City, Shield, Barrier. Som ešte len na dvojke, tak to skúsime. Keď sa budem rageovať, nevadí. Už to dneska druhýkrát natáčam, prepáčte mi, tak keď som trošku bez nudy, či znudený, lebo už som sa dneska dosť vyrageil pri tom. Natáčal som to so sluchatkami. Po 7 minútach som zistil, že sa mi nič nenahralo. No nahralo, ale nemal som tam zvuk. Prosím, raketa, nechaj ma. Prosím, Prepáčte môj rage. Práve mi to spadlo na túto moju červenú postieľ. Dneska sa budeme veľmi veľa rage diváci som chcel povedať, diváci. Skoč, prosím ťa, preskoč to, skoč hore, tam vyskoč, dobre. Budem hovoriť jak malému decku, papkaj toto, papkaj vyživku, dobre, jak svojmu bratekovi maličkému. Prosím, nestrieľaj do mňa rakety, aj tomu svojmu malému bratovi hovorím. Ináč ešte facecam, keď sa vám nepáči krúžko, tak mi môžete napísať do komentárov. Dám si štvorček. Až to je jedno. Mne sa viacej páči krúžko. Dobre, zatiaľ je to v pohode, zatiaľ po nás nikto nestrieľa, nepáli granáty. Prosím, teraz nie. Teraz nie! The misia. Dobre, tak pôjdeme. Ja si môžem stať a vybrať hocičo, ale potom to musím celé prejsť. Takže si napríklad vyberám, čo mám, 7. Dobre. To som si vyberať asi nemal. Krabica. To není krabica. Ja to svojou facecam nevidím. Aha, no tak nič. Prosím, nie. Tá raketa, jak môže byť silnejšia ako ninja? Vás, napíšte mi to do komentárov. To, čo sa s tou lavou stalo. Ste videli? To pozrite na videu, ty kokos. Čo sa s tou lavou potom stalo. Počkaj, ja sa skúsim zabiť. A to, čo sa s tou lavou deje? To čo je? To je čo za bug? What the heck is that? Prosím, nie. Dobre, zraste sa, zhebnite. Dobre, ďakujem vám. Dobre, preskakujem z jednej kocičky na druhú kocičku. A to sa zdvihuje! Ne, pani Lavová, prosím, ne. A to jak mám prejsť, pane Bože? Že tu sa... Dobre. Trochu mi nerajč. Ale nevadí, to je v pohode, nie? Však diváci, je to v pohode. Nazveme toto video mini rage pri Mad Dex 2. Dáme tam LOL, pretože mne sa končí menu na YouTube LOL, viete, tak ja dávam na videa LOL. Mám nový obal, taký keď na mobil, takže keď ho zavriem, tak nie je vidno facecam. Teraz je moju tváričku za bielou stenou. Dobre, na čo sa tu rozprávame o somarinách, ideme na nejaké iné kolo. Máme si dvojočku, čo som dostal z písomky z dejepisu. Kocka, uhni.
Ja tu idem, ja tam budem prvý. Ja keď chcem povedať svojmu bratovi, že napríklad ideme si sadnúť do auta a ja mu poviem, že ja tam budem prvý a on sa rozreve. On chce byť prvý. Filip, ja chcem byť prvý, ty nebudeš prvý. A budú ma začne trepať v aute jak šalený. No, dobre. Kľúčik sme si zobrali. Teraz si ideme niečo spraviť s takýmto krásnym týmto... nie, ty kocka sa nerozpaduj, prosím ťa. Dobre, to mi už stačí diváci, prepáčte, kebyže to hrajete vy, tak tiež by ste už chceli skončiť. Prepáčte mi to. Ja, tak sa mi sekol facecam. Dobre, vidíte tu všelijaké hry, ktoré môžem natočiť. Agariu alebo všelijaké iné somariny. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber, komentár, žiadny dislike, komentár, nejaké otázky na mňa, že napríklad akej rasy mám psa, alebo čo ja viem. A lebo na nich budem v ďalšom videu odpovedať, tak nech budú normálne a neslušné, prosím vás. Takže ďakujem vám veľmi pekne, že ste si pozreli toto video. Majte sa. Čus, brus.